deň, krásny štvrtok. Takto sa mi klepú ruky, lebo tieto živé vysielania to je normálne moja nočná mora. Ale dneska som si zobrala parťákov so sebou. Ivana. Ahoj. Juraja. Od značky Cybex. Takže vítame vás pri našom prvom živom vysielaní so značkou. Budeme to robiť každý týždeň si odprezentujeme nejakú značku. A dneska ideme na najpredávanejšie kočiky a najpredávanejšie autosedačky značky Cybex. A máme tam aj stoličky. Živé vysielanie uložíme. Mám tu pomocničku Mirku. A dneska sa funkcie zhostil Peťo natáčania, takže sa z toho strašne teším, že takýto skvelý tým tu máme. A ideme na to. Ideme na to. Prihlásili sa ľudia? Áno. Hej, máme kývajú dvaja. Takže, aby sme vysvetlili, že o čo pôjde. Začneme v prvom rade kočikmi, potom prejdeme do sekcie autosedačiek a pôjdeme aj von, pretože nainštalovali sme jednu autosedačku, ktorú som chcela, aby proste tí ľudia videli do auta. Takže, ideme na to. Prvý najpredávanejší kočík a vlastne podľa mňa úplne najväčší strop značky Cybex je Priam. Je to tak? Áno, áno. Takže Priam, máme ho v športovej verzii. By the way, vy sa kľudne pýtajte, keď niečo budete potrebovať a budete mať nejaké otázky na nich, tak sa kľudne pýtajte a my vám budeme odpovedať. Ale pre tých ľudí, ktorí plánujú kúpiť alebo čakajú bábätko, toto je najlepšia podľa mňa prezentácia tejto celej značky a tohto celého portfólia, takto týmto ľuďom to uložiť, aby to videli. Ano, protože máme kočárky do města, do terénu a každá maminka má jiný potřeby. A iná cena. A samozřejmě se odvíjí od výbavy, cenově a tak dále. Toto inak musím povedať, že je momentálne u nás najpredávanejší kočík. Toto Cybex Priam je momentálne najpredávanejší kočík u nás. My sme takí Priam friendly, že Mirka? Konkrétne aj farba, musím porovnať, táto Rose Gold je nádherná konštrukcia a Áno, takže proste funkčnosťou to asi povieme, že čo a ako, povieme to v skratke alebo v takej rýchlosti, aby sme zasa nezdržali, lebo ja keď to porovnám napríklad s inými kočikmi, a ja celkovo tu budem doplňať napríklad, že značka Cybex, že v čom je výhodná, pre koho sa hodí, takže ja to napríklad poviem pri Priame. Ktorý z vás chce prezentovať, alebo to mám prezentovať ja? Kľudne povedzte. No určite Jura, ja budu na autosedačky, dobre, tak na kočárky a je to. Dobre, ideš. Takže tu máme náš konštrukciu Rose Gold, ako som spomínal aj predtým, našu vlajkovú loď Priam. Ako vidíte, aj vpredu, aj vzadu máme odpruženie s tým, že táto športová časť, ktorú tu vidíte, dá sa dať aj smere, aj proti smere a dá sa aj skladať. Takže, jedna vec, takto, čo je na tomto kočiku úplne to, čo je za mňa osobne, a o mne je to teda známe, že ja som fanúšik rodiny, že Mirka, môžeme ťa aj hlasno rozprávať, lebo sa tam relce, takže u mňa to je jasné. Mne sa páči rovné sedenie na Priame, páči sa mi to, že ten kočik je elegantný, áno, som možno, že tá z tých žien, ktorá má rada ten fashion a mám rada takýto ten dizajn a toto je jedna z tých vecí, prečo mňa ten Cybex Priam tak nejako ťahá. Ďalšia veľmi dôležitá vec pre mňa je to skladanie, ak môžem, ukážem. Ak potrebuje niekto po schodoch ťahať ten kočík, krásne vám to vyjde. Ak potrebujete s tým kočíkom, že máte dieťa na rukách, hej, a potrebujete ho potiahnuť, tak ho viete krásne potiahnuť. To je veľmi dôležité u tohoto kočíka. Tá ovládateľnosť, tá manipulatívnosť. No, výborně. Hej, dobre som. Já jsem rád, Katka, že jste se toho chopila, protože je vidět, že to zvládne každá maminka, že právě pro ženy je to strašně jednoduché. A to som chcela povedať, že keď ja teda som na predajni a keď predávame niekomu vysvetľujem ten kočík, tak poviem, že keď sme dvaja, tak mám miliardu miesta v aute, ale keď sme už viacerí a keď sa nám narodí dieťa, tak potrebujeme všetko čo najskladnejšie. A ja som teda typ ženy, aj keď bývam v dome, že potrebujem mať všetko čo najmenšie priestory, neviem, či to máte aj vy tak, ale ja teda potrebujem a toto, keď si dám do auta, pozrite, a toto keď zmačknem, tak toto mi padne aj na zadné sedadla. Můžeme vzít i tchýni na dovolenou. Teda nevím, jestli chceme. Ale máš všetci. A že proste sa úplne krásne zvestíme. Ne?
Je to tak? Ešte jedna veľmi dôležitá vec, že všetko sme robili tak, že aby sa dalo ovládať jednou rukou. No. Presne to, čo sme aj spomínali, čisto pamäťové gombiky, ktoré máte v športovej časti, alebo aj vo vaničke. Všetko je robené, aby to bolo maximálne funkčné. No proste je vidno, že na tej predani predávam, že? Áno. Čo to tu takto? Teraz ukážeme druhú vec, ktorá je v tom Cybexe. Ospravedlňujeme sa, že nemáme čiernu, len bohužiaľ momentálne nedostupná. Ale mám tu v tejto krásnej šedej farbe Mirage Grey. Aj táto je pekná. A možno, že by aj trebalo viacej ukazovať tú farbu, lebo naozaj je nádherná. Toto je ale prevedenie Epriam. Epriam momentálne v posledných rok a pol. Chlapci. Tak. Úplne, že zo zero úplne vystrelilo tá predajnosť. A ja viem, že my sme dávali aj tú anketu s tými otázkami na tých zákazníkov a boli tam aj nejaké, Mirka, otázky, tak skúste, mňa tam jedna otázka zaujala a prečítate mi ju? Neviem teraz, ktorú myslím. Tu s tým Popradom. Že pani... sa hodí do terénu. Je Epriam vhodný aj do terénu, bývam pri Poprade. No? Áno, samozrejme, že je. Okrem toho, že vlastne pomáha v náročnom teréne aj elektromotor, ktorý nerobí všetku prácu za vás, ale samozrejme dopomáha vám s pohybom. Viete na kočiku samozrejme dokúpiť aj väčšie predné terénne kolieska a cez zimné mesiace viete tam aj také malé lyže, čo sa hodí na zasnežené cesty. Práve do toho Popradu úplne presne do toho Popradu, presne tak. Ale čo je zaujímavé, že to funguje aj na piesku. Hej, ja zase teraz poviem tak, že ako by som to povedala ako Katka, tak ja zase poviem tak. Epriam, alebo odpoviem pre všetkých, ktorí sa pýtajú a váhajú. Epriam je najvyššia rada. Keď máte tie financie, pretože rozdiel medzi, to ja budem ja v tých eurách vedieť, 899 stojí klasický podvozok, iba podvozok, 1299,95 stojí Epriam, áno, dobre si to pamätám, čiže je tam 400 eurový rozdiel. Ak na to máte, tak si ho zoberte, pretože tú baterku už neviete tam nakliknúť a to bola jedna aj z tých otázok, čo sa ľudia na predajni zvyknú pýtať, že či viem tú baterku potom nainštalovať, neviete. Takže ak na to máte. Juraj má teraz telefón. Áno. A niečo vám ukážem. Pozrite. Takže náš Epriam, takto to otočím, aby ste videli. Samozrejme, tuto dole sa zapína a cez aplikáciu, ktorú si viete stiahnuť cez Android alebo App Store, tuto viete si pozrieť, ukážem vám aplikácia Epriam. Otvorím si, vyberiem si konkrétny kočík, čo som už s Bluetoothom spároval a zapnutím sa takto nahodí sa vám kočík, kde budete mať inštrukcie, ktoré viete potom pri uspávaní to dieťatko uspávať časovo, viete si nastaviť čas a intenzitu vlastne pohybu na uspávanie. Tak dáme, že chceme začať a usporiadam sa, takže charge. A to je online. A to je živé vysielanie. Skúsim to ešte raz zapnúť a vypnúť. A kým sa bude Juraj s týmto hrať, lebo tak je to proste technológia, tu proste nebudeme... Zatiaľ môžete Hlasivými baterkou. Áno, poradte, bývam v meste, je vhodné aj Epriam. Podľa manžela je to zbytočné. Nie. Ak máte na to ešte raz financie, tak nie. Že nie, není to zbytočné. Nie, to zbytočné. Ak na to máte. Už sme funkční. Takže po odsúhlasení času a rýchlosti uspávania sú dve veci veľmi dôležité pri tejto funkcii. Treba zabrzdiť kočiarik a predné kolieska, tuto vidíte takú páčku, len zamknete jednej aj z druhej strany a spustením aplikácie začne uspávať vaše dieťatko. Funguje to tak, že aj keď dáte väčšiu intenzitu a kočík sa vypne napríklad po 20 minútach uspávania, tak tá rýchlosť pôjde intenzívnejšie menej a menej, aby nebolo šok pre to dieťatko, že len prestane sa hýbať a zrovna sa len očička otvoria a môžete zase začať. A teraz sme vlastne odpovedali tej pani, ak máte tak... Nie, to povedzte manželovi, že podľa mňa toto vie každá z nás celá. Toto je super. Akože je to úplná bomba. Toto je momentálne ako keby... Čas na kávu proste. Ale ja to aj rodičom hovorím, keď sú tu, by ste boli prekvapení, podľa mňa, koľko ľudí to počuje, že však ale máte v kľude, si môžete dať obed, jak dvaja manželia alebo partneri, že to dieťa proste tu bude spať, takže je to super vec. Keď na to naozaj tie financie máte,
Ja by som to nezbral. Ja keď som mal moje dve, tak toto nebolo a už som išiel aj do obchodu a som nákupný košík. Vanička veľká upriamu, to je ešte veľmi dôležité povedať. Veľká vanička, tá športová časť naozaj pekná, dlhá, rovné sedenie. Za mňa osobne, toto je u nás momentálne najpredávanejší kočík. Cena, Mirka, 1500. 1500 dvojkombinácia, bez autosedačky. 899 € Rose Gold, 399,95 stojí vanička, 199,95 stojí ten športová časť. Máme alternatívu, toto odložíme. Máme alternatívu pre ľudí, ktorí nechcú toľko investovať, čo už nechápem v dnešnej dobe. A alternatíva je Balios. Ja si ho takto peťulo zoberiem, dobre? Toto je kočík, ktorý sme prezentovali, a ja si to presne pamätám, prišiel v marci minulého roka, pretože vtedy som bola v tej operácii a prišla som do roboty kvôli tomuto kočíku. A odvtedy ja ten kočár milujem. Dvojkombinácia kočíka 759 €. Teraz, to je mimo, ale chcem povedať, máme brutálnu akciu, ktorú sme pripravili, inak bola za minulý rok, a to sa chcem vrátiť, najpredávanejšia a najžiadanejšia akcia. Dvojkombinácia Baliosu plus autosedačka Atom B2 s izofixovou základňou a adaptéry za 859 € z pôvodnej sumy nejakých 1100 za 859 €. Tento kočík je pán kočík, ktorý absolútne, keď potrebujete pevnosť, pozrite sa, pruženie, vám prejde Krista Pána. Počkajte, sekundu si sa čo? Počku si len požičam, Jasné, kľudne, kľudne. Vidíte? Aj takto to funguje. Však nech ľudia chodia, nech si pozrú, nech si vyskúšajú, keď to tu majú. Toto je neuveriteľne skvelý kočár, ktorý má veľkú predĺžiteľnú striežku. Prejde na akýkoľvek terén a nemusíte toľko peniazy investovať. Máme na obě dvě strany, parádně odpružený, zvládá to i terén, do města, do terénu, naprosto ideální, krásně se s ním manipuluje a za opravdu parádní peníze, když je stojí vlastně dneska už 4 kombinace, myslím, že? A teraz kúkajte. Wow! Ja sa tak teším, keď mi toto je keď ti to tak trapoším, že mi to nejde. Takže Balios 859 dvojkombinácia s autosedačkou. Za mňa najideálnejšia náhrada, keď niekto nechce toľko investovať do kočíka, kúpte Baliosa. Potom tu máme Talosa. Talos, ale u nás, a možno to je aj tým mestom, Bratislavou, že predsa len Talos je úplne, že extrémne taký mestský, pardon, nie mestský, ale ten terénní, ďakujem. Právě, že jako celkově bych řekl, že ten Talos se prodává výborně právě v těch částech, jak jsou hory, nebo na okrajích měst, ve vesnicích, kdy ty lidi chodí na polňačky, protože má vlastně kolečka, jinak dělaná kolečka právě do toho terénu, takže Talos je velice oblíbený právě do toho terénu. On má obrovskú dlhú striežku, obrovské všetko, takže musím povedať, že toto je úplne super. Čo je inak super pri Cybexe celkovo, že oni na Baliose a Talose urobili, bože Mirko, jak sa to povieme? Nie, no popruhy áno, to ukážeme, ale lepší materiál, tak perforovaný. Ďakujem. Takže toto je na tom úplne, že super. A toto je Talos. Inak aj Talos máme v akcii 959 €. Takisto. Autosedečka. Tam je hodně nárožný. Ale od tohto roku, dobre hovorím, je možnosť objednať si aj nánožník na Baliosa. Áno, presne tak. Takže to je super, to ešte sme zabudli, aby sme nezabudli povedať. Toto by boli u nás také najpredávanejšie kočíky. Toto sú u nás vlastne najpredávanejšie kočíky. V našom, akože u nás na obchode. Ešte tu mám jednu otázočku, že aký je hlavný rozdiel medzi priamom a Baliosom, na nich sa nevie rozhodnúť. Tak to sú dva úplne diametrálne kočáre. Počkaj, idem zobrať. Môžem si nechať takhle vedle sebe. Asi by sme poprosili Juraja, že donesie ten Balios. Idem zobrať Balios, sekundičku. A... Já bych řekl, určitě se podíváme na design, to je asi... Pomôžem mu? Počkajte. Je zakvačený. Tak. Máme tady zákazníky, takže... Áno. A
však potom je to práve to živé vysielanie. Proste funguje vám obchod, ľudia si to vedia pozrieť, niekoho to zaujme a tak ďalej a tak ďalej. Páči sa. Design. Design? Hlavně je, určitě bych to viděl v designu, rozdíl potom je samozřejmě ve váze kočárku a kde ho chceme používat. Prostě každá maminka, jak jsme zmínili na začátku, má jiné potřeby, to znamená, někdo chce lehčí, rychlejší kočárek, naopak zase někdo potřebuje větší výbavu. Meskejší? Ano. Terénnější. Terénnější, jednoduchý. Tak, a design. Tak. Jako za mě oba dva kočárky jsou skvělý, jenom záleží na tom, co která maminka, co se jí líbí. Nejlépe asi přijít tady do kočíku, podívat se na ně, vyzkoušet, jak vám bude sedět v ruce a podle toho se rozhodnete. No a ideme teraz k Miosu. Toto je taký cestovný kočík, otočný kočík, meský. My ho menej predávame, musím povedať, ale viacej sa predáva určite, keď je leto alebo jar, pretože je to skôr mestskejší kočík, má menšie kolesa. Ale vím, že v zahraničí je extrémně predávaná ta značka. Je to čím jižněji, tak tím je to více prodávané, protože ty maminky chtějí lehké kočárky, dobře skladné a... Uskladajte. Co? Hore. A zase je to je to malinké, je to mega skladné. Já bych zase takhle, do toho hodně bude chtít často skládat, do potřebuje lehočký kočárek a žije opravdu v centru města a jeho život je opravdu v tom centru, tak naprosto dokonalá věc, právě díky tomu, jak je lehočký. Je to jeden z nejlepších kočárky vlastně vůbec na trhu. Áno, čo napríklad zase ja musím povedať u Miosa, dávam ho takto, by ste ho videli z tejto strany, ďakujem. Toto ešte podotknem, že toto je edícia Simply Flowers. Áno, do tej tabličky, ďakujem. Čo ja chcem ešte povedať je to, že toto je veľmi dôležité u Miosa, že má vlastne perforovanie, ovzdušnenie. Keď je zima, dáte tam vložku, presne tak, túto vložku, keď je teplo, bez vložky, keďže toto je za mňa osobne točka, nemá to ale priam, takže má to iba Mios, by sme sa potom vedeli. Cestovný, malý, skladný, do auta. Praktický. Hej, takže kto máte málo miesta, bývate v malom byte, potrebujete na rýchle presuny. Toto je napríklad kočár, ktorý by, keby ja bola som tehotná, tak ja ho mám. A inak mám ho naša Zuzka. Pozdravujem. A gratulujeme. Ahoj, gratulujeme. Mimochodem, hodně se právě jako sportovní kočárek, že ty maminky si koupí velkou hlubokou kormu, mají velký kočárek a pak přecházejí právě na ty lehčí kočárky. No a keď už sme teda pri Zuzke, lebo Zuzka vlastne v podstate, že pointa bola tá, že prečo si Zuzka kúpila Miosa, a bola pretože chodí s malou do škôlky a potrebovala presne ľahúčku konštrukciu, aby sa zmestili všetci do auta. Hlavne. Do kufra, lebo však dve deti už, to už je iný level ako jeden. A presne ona na tom nosí vajíčko. Presne tak, takže to je úplne pre ňu toto ideálne. Môžete rovno ešte odpovedať potom na jednu otázku. Či je vhodný Mios ako hlavný kočík? Áno, záleží podľa toho, kde pani býva. Jo, to je přesně, co jsme říkali. Je důležité si rozmyslet, kde bydlíme. Určitě ho nedoporučujeme právě do těch hor a do terénu, protože je to jednoduchý, lehký kočárek vyloženě do města na to rychlé skládání, časté skládání. Můžete na něj dát hlubokou korbu, autosedačku, takže Mios určitě do města doporučujeme. Že som hovoril, že jednou rukou vie mamička z jednej strany, z druhej strany a ľahkým zdvihnutím. Adaptérov, ktorý budete mať v rámci balenia, viete takisto nasadiť aj našu Cloud T autosedačku. U té Cloudky Tčka určitě bych zase jenom zmínil, jestli můžu, tak je úžasná v tom, že když vám dítě usne v autě a máte ho na bázi, kde můžeme použít dvě polohy, tak Cloud T má vlastně full leg position, to znamená, že ti děti, když se podíváme, nádherně spí, dobře se jim dýchá, otevří, je to takzvaná ergo recline, to znamená, že se jim otevírá krásně dýchací cesty a ty děti jsou ale to si prejdeme viacej v určitě, ale chtěl jsem ukázat, aby maminky věděly na kočárku právě, jak to funguje a sedačku využíváme. Dobre. Veľké kočíky by sme mali. Ideme na tie kočíky, ktoré sa najviac teraz momentálne predávajú.
Chcem ale teda povedať v prvom rade, že my sme sem dali kočíky, ktoré sa u nás na predajni predávajú. A nebudem klamať, Ivan ide pre najpredávanejší kočík, ktorý je v kategórii cestovných kočíkov momentálne. Môj najobľúbenejší. A musím povedať, že aj môj. A je to z dôvodu toho, a teraz všetci z Bystrice, ktorí chcete cestovný kočík kúpiť, je to... A chcem ešte strašne moc poďakovať zákazničke, ktorá nám ho tu nechala, včera si ho kúpila. A kvôli tomuto živému vysielam, pretože vieme, že tie kočíky sú momentálne nedostupné. Je opravdu v celé Európe takový zájem, že momentálne... Nestihajú vyrábať, takže chcem strašne moc poďakovať tej pani, že nám ho tu nechala a že ho dneska budeme posielať, len preto, aby ste ho vy všetci ostatní videli. Pretože o tomto asi budem hovoriť ja, taká, my sme už na túto tému mali. Nadšená som iba z toho dôvodu, že proste včera alebo prevčerom sme vlastne niektoré kusy, ktoré prišli, tak sme odovzdávali zákazníčka a posielali sme im. Čo príde hneď aj odíde. Áno, tak sa sledí, že dostane, potom to tak vyzerá, že nemáme čo predávať len podľa videí. A naozaj musím povedať a veľké obrovské poďakovanie za všetky recenzie, pretože ja si to absolútne vážim, to, že mi včera zákazníčky poslali videá, ktoré sami urobili recenzie na tie kočíky a to, že si niekto dal námahu a ten svoj čas na to, aby proste urobil recenziu aj pre druhých, to je pre mňa neskutočná vďaka a naozaj vám z celého srdca ďakujeme. Ja som aj včera slzami kapla. Ja som to aj tej pani potom napísala, že ma to vážne dostalo, pretože nájsť si čas pri dieťati a urobiť proste recenziu pre druhých ľudí je... Ďakujem, vážne ďakujem. Asi to robíme vážne dobre, niekedy mám síce taký pocit, že ne, ale asi toto bol presne taký ten moment, kedy som si povedala, dobre. Samozrejme aj tá dôvera, že veria našej značke, veria, že nás verili ich deti. A viete, že keď niečo príde nové na trh, aby to aj ľudia chápali, že keď niečo príde nové na trh, nová značka, niečo vylepšené, tak jasné, že idete do toho s obavou, že či sa to nebude kaziť, či tí ľudia budú spokojní a tak ďalej. Toto, keď som dostala prvýkrát, pamätáte Mirka, keď sme to dostali prvýkrát do ruky, ten kočár, ja som normálne povedala, že toto bude kočík 2024 pre mňa. A je to tak, my sme ich, ja neviem, koľko sme ich už predali. A tí ľudia si čakajú na tie kočáre, čo je úplne super. Lebo jednou rukou sa to poskladá. Má to veľké kolesá, čiže ja ešte raz hovorím, že to beriem ako celoročný kočík. My sme si ukazovali, to Ivan nevie, ale ani ty, my sme si ukazovali v našom živom vysielaní kočiky, kedy sme odmontovali kolieska a čo Ivan bol úplne hotový, že to je, že to dáme do lietadla. Kúpite si do toho prepravnú tašku, tam strčíte tie kolesá. Ten kočík stojí 299 €. Má veľkú strechu, chlapci, teraz vám to predávam, dobre? Teraz vám to všetkým predávam. 299 €, veľká strecha, sedenie, úplná rovina, obrovské kolesá, odprúženie. Toto není... Co víc bychom chtěli. Ne. A ešte, to aj brutálne vyzerá. Tak. A ešte, čo je veľmi dôležité Mirka povedať, a to nech povedia chalani, že keď sa bavia zákazníci, biela, Pane Bože, biela farba, vôbec sa toho nebojte. Suchou hardličkou, či priamo. Jsou tam speciální materiály, které kdykoliv vlastně můžete setřít jenom suchým hadrem a opravdu se to vyčistí, dá se říct samo. Takže toto je najpredávanejší kočík. Ďalší. Zase bílá. Zasa je cenovo vyššia kvalita. A ideš vretý teraz. Áno, tento kočík už by som povedal je pre tých náročnejších zákazníkov, kde sa dal väčší dôraz na dizajn, ale samozrejme tá funkčnosť tam stále dostala ako odpruženie koliesok, ako vidíte, a potom následne veľká výhoda, viete predĺžiť aj striežku. Sekundu. Tu sme. Posneme to. Nájdeme zip. Takže viete, odvetrávaní pre vaše detičky cez leto. A veľká výhoda tejto koji je aj to, keď sa pozrete, tak tento chrbátik je úplne odvetraný. Tak. A veľmi ľahko sa skladá,
všetko na jednou rukou, dáte si cez pás a zmestí sa vám dokonca aj do batožinového priestoru takto nad hlavou. Veľmi ľahké rozkladanie zase. A čo je ešte super, by som povedal takú funkciu, to keď sa dostaneš potom k tým autosedačkám, že v rámci adaptérov viete dať aj vajíčka, samozrejme. Cloud. Takže viete mať... Prosím, Jure, pani by chcela koľko polvov má ten koja. Nie je to fixný. A tú látku trošku zbližšie by chcela. Dobre, tak začneme najprv látkou. Neviem, ako to je dobre vidieť cez kameru. Toto je off-white, farebná kombinácia. A poloh, čo sa týči, tuto vzadu. Polohy vlastně se nepočítají, protože je to na pásek a zastavíte si to v poloze, které potřebujete. Viete uvoľniť na úplnú pozíciu lahu, alebo si to prispôsobíte hore. Takže není tam, že ja neviem, viacero tých pozícií, je to na vás, ako to dieťa tam polohujete vy. V poriadku? Myslím si, že odpovedané. Dobre. A povedali sme, že to je testovný. Ano, certifikovaný na lietadlo. Jste se nám ztratila, takže řekli jsme všechno, co potřebujeme. Kdyby byly nějaké dotazy, maminky, ptejte se určitě. Ukážeme tu aj druhú farebnú kombináciu, čo je veľmi obľúbená farba. A k tomu dělají Katka jako black and white. Chcela som sa napiť. Inga Jan. Dobre, potom tu máme kočiky, ktoré asi by som chcela, aby ste chalani vy troška prezentovali. Je to Orfeo. Je to další, dá se říct, že jsou to kočárky, další právě z té řady cestovních kočárků. Výbava je tam stále stejná, to znamená polohování zádíček, pěkná střížka, jednoduché skládání. Takže kdo potřebuje lehkej, jednoduchý kočárek, jak se říká, 1000 lidí, 1000 chutí, takže každá maminka má trošku jiný vkus. A jsou to prostě jednoduché, lehké kočárky na cestování s krásným skládáním. Takže přijďte si vyzkoušet a uvidíte sami. Důležitý je opravdu přijít na ten obchod, porovnat si kočárky vedle sebe a říct si, kam ho potřebuju. Ešte veľmi dôležitá vec, ktorá ma teraz napadla, je madla. Pri bízičku máme madlo súčasťou, pri koji sa dokupuje, pri Orfeo dokupuje a pri Libel zůstává v ceně. tak. Takže aby sme len vedeli, lebo aj to je veľmi dôležitá vec pre tých ľudí, aby vedeli, že... Áno, ešte dve farby treba podotknúť, že je to čierna konštrukcia, potom tá čierna ručka. Áno, to jasné. A podľa toho to aj mádlo treba objednávať, aby si nepomýlili. Presne tak, že to sú, nie sú súčasťou. Tie kočiky sa strašne jednoducho skladajú, takže let's go chlapci, toto je vaša doba a váš čas. Já nechám teda. A já něco zkusím, jo? No skúste. Takže co k tomu víc říct, je to jednoduchosti je síla. Toto skúšania nebudem, lebo poletí až von. Jak jsme chtěli ukázat, je to opravdu jednoduché, samozřejmě pro maminky. Dobre, takže si otázky zákazníkov, a tu keby som bola ja zákazníčka. Obidva sú polohovateľné? Áno. Áno. Dobre, polohovanie nožičiek, áno. Vlastne to, čo sme mali tiež pri koji, že vlastne, keď si to prečistíme, samozrejme, tak to viete polohovať. Takto, páči sa. Nocnosť kočíkov je 22 kg. 22 kg, dneska už ty kočárky mají vlastně homologaci do 22 kg. A to je všetko, Mirka, čo by sme... Možná bych ještě řekl, že se krásně utahují pásy, že to je systém autosedačkových pásů a ta jednoduchost tam je opravdu úžasná. Ale to mají všechny kočárky Cybex. Aj autosedačky. No, samozřejmě. Dobre, ja by som ešte povedala, to by bolo asi všetko z kočikovej sekcie. Ešte mi tu zostalo Melio, tak toto je taký kočík, máme ho tu a skús Juraj ty a ja ešte vám do toho skočím, pani napísala, či na tie dva kočíky, čo ste teraz predstavovali, je aj obal cestovný. dá sa dokúpiť. Dá sa dokúpiť univerzální Cybex nemá bohužiaľ žiadny produkt od Cybexu nemá, že súčasťou má obal. Takže do všetkého sa dá dokúpiť. Tie tašky stoja okolo 40 €. Ale zmestíte tam aj za 19,90 €, keby ste náhodou sa nevedeli. Však treba šetriť, dneska je ťažká doba. Ne, Peťo? Však ťažká doba, treba šetriť. 19,90 €. Výborne. Takže tak. No, ešte som toto chcela prebrať, že čo je super, Cybex má mega veľa doplnkov. Ja som to asi preto teraz takto nachystala sem si, že konečne sa naskladnili clony, to sme si ukazovali. Takže máme clony. Katy, poďte za náma, ať sme vidieť. Takto. Máme clony. Na každý jeden tento kočík, či na Priam, či na Mius, či na Koju, alebo na
tieto kočiky viete dať clony. Clony sú najlepšia ochrana. By the way, pasuje to iné kočiky. Cybex, okrem Cybexu, pasuje to a tieto clony vám poslúžia či do športiaku alebo na vaničku, stačí vám jedna. Áno, Peťko, už sa dávam tak, aby všetci videli. Takže clony a môžete si to odprezentovať, ja sa tu ešte poňurám, že čo tu máme. Dobre, čo by som mohla ukázať. Takže Merio. Dobre, takže táto konkrétna verzia, čo máš tu na predajni, neviem, či je to vidieť cez kameru, karbonová, odľahčená verzia. Neviem, či to vidíte. Dobre, a potom páči sa. A viete si ho ľahko dať do auta. Veľmi šikovný, praktický, mestský kočík, ktorý si myslím, že sa hodí pre každú mamičku, čo ocení to odľahčenie, aj vizuálne, podľa mňa nádherný. Tak, ja som si tu vybrala ešte také veci, aby ľudia vedeli. Toto je na koju. Koja má svoju vlastnú svietku proti hmyzu, pretože veľa ľudí si myslí, že sa tam zmestí Cybexová priamacká, nezmestí, bude vám to tam trčať. Čiže ak niekto koju, tak potom... A tím, že je to proti hmyzu, tak je potřeba, aby to opravdu obalilo ten kočárek vlastně vzduchotěsně v uvozovkách, tak aby se tam nám ty komáři nedostali. Vanička na leto úplne ideálne, na vaničku, na športiak priam, má samostatnú. By the way, pasuje vám to aj na Bariosa. To už máme zistené, to už sme skúšali, takže pasuje to aj na Bariosa. A potom veľmi dôležitá vec, ktorú chcem povedať, že pre ľudí, ktorí veľa cestujú a tým, že koja je rovina, tak dáte si to, viete si tam upevniť adaptéry a pasuje vám tam autosedačka, čo je podľa mňa veľmi dôležité. Tých doplnkov majú strašne veľa. Tím, že je to cestovní kočárek a spousta rodičů vlastně chce mít i vlastní autosedačku, nechce si potom někde na dovolený půjčovat. Takže ideální doplnět mít adaptéry vlastně ke koji a máte tam autosedačku svůj kočárek. Takže myslím si, že to rozhodně maminky využijí. No a my... Ja mám ešte takú otázku na vás, chlapci. Pani sa pýta, kedy bude dostupná koja. No, to odpovídej ty. Ako sme radi, že všeobecne tieto béžové farby majú veľký záujem, nielen na Slovensku, ale by som povedal v celej Európe. A pracujeme na tom celý tým, aby sme vám ich priniesli čo najskôr. Takže to byla velmi diplomatická odpověď, protože musíme si na ně trošku počkat, protože dá se říct opravdu ten zájem celé Evropy je obrovský a bohužel výrobní kapacity nejsou. Ale není to, aby to bolo aj voči tým ostatným ľuďom, ktorí majú objednané. Je extrémne veľký dopyt po priame, je extrémne veľký dopyt po Bariose, ktorá má zasa almond beige farbu, je koja, je bízičko, no o bízičku tu ani nehovorím, tie termíny sú tam naozaj veľmi zlé, ale naozaj sa oplatí na tú farbu počkať. Takže troška z trpezlivosti, my nikdy nenecháme našich zákazníkov, že bez tovaru, tak aby sme mu vždy vyhoveli, ale naozaj, ak chcete tú almond beige, ja to poviem tak, že my máme už objednávky oktobrové. No, na október máme na kozy beige farby na priam, pretože presne, aby pani sa vyhla tomuto, aby čo najskôr vedeli si dať tie objednávky, aby nečakali na tú poslednú chvíľu. Presne tak. Čiže áno, kozy beige, almond beige, najpredávanejšie momentálne farby, aké sú u Cybexu, ale sú momentálne nedostupné. Tak to poviem ako Katka. Ďalšia otázka k tým kočikom. Pri e-priame nehrozí porucha baterky v mrazoch alebo pri snehu? Takto, správna starostlivosť je taká, že po takejto prechádzke, že je dážď alebo sneh, tak baterku vybrať, vysušiť uterákom a nechať samozrejme starať sa o to. Je to prostě elektronika, jo? Je to velice důležité se o tyto baterie starat, tak jako o jakoukoliv baterii v jakýmkoliv přístroji. Takže používáme to venku, to znamená, jak opravdu vyndat, vysušit a baterii ste dávať dole a len prebehnúť suchou handričkou, aby ste sa dobre to postarali, aby vám to vydržalo. Mirka, ešte nejaké otázky, nech zatiaľ s chlapcov ukecáme, teda niekoho, takže ja sa tu budem, aby sa tu bude veľmi nesnádiť, lebo však ja som taký polepetko v tomto. Ja ste sa pustila do tej síťky, jo? Áno, ja som sa pustila, áno, lebo pre páni, čo by sme neurobili, ale niekedy to ja mám taký deň, že sa mi nič nedarí. Takto. Ako dlho vydrží baterka, keď ju používajú, keďže je zapnutá?
Ono to hlavne záleží aj od terénu, do ktorom idete. Keď vlastne máte nejaký kopec, tak tá baterka vám musí viac vypomáhať. Záleží potom aj od váhy dieťaťa, samozrejme terén, ale očakávať. No ťažko takto povedať, nedá sa to povedať. Záleží na tom, kdo, kdy, jak, v jakým terénu to Presne používá. tak. To znamená, že využití baterií opravdu velice individuálne. Peťko. No, jak rýchlo. Takto to vyzerá. Čo to je ešte raz? To je tá clona, Mirkina otázka, pardon. To bude sluneční clona. Áno, clona na kočík, na koji pani chcela vidieť, takže takto to vyzerá. Super. Prosím, porovnajte Medio a Busy. Mám pocit, že vieme asi robiť dve liveky ešte s autosedačkami samostatne. Dobre, toto posunie. Super, ja som rada, že sa ľudia pýtajú. Určitě je tam cenový rozdíl, to za prvé. Za druhé, jak se dá všimnout, je tam rozdíl v kolečkách. To znamená, že Busy zvládne větší terén, nicméně oba dva ty kočárky mají krásně prodloužitelnou střížku. Melio má ještě delší tu střížku. Když se na to podíváme, oba dva kočárky mají 100% leh. Ale nie, Melio je otočné a Busyčko nie je otočné. A Melio má po i proti směru jízdy, zatímco Busy je po směru jízdy. Pre mamičky, pre ktoré je dôležitá váha, tak samozrejme tento karbonová verzia je odľahčená, takže je aj ľahšia na manipulovanie potom zložená. Máme tam ešte nejaké otázky, alebo môžeme ísť? Iba, že nové tašky k Cypexu neplánujete? Bodaj by. Niečo krajšie. Niečo krajšie, no. Aby sme mohli pani predať Plánujem krásne mnoho. kočiky a... Je veľa vecí, ktoré možno ešte uvidíte do budúcna, tak poviem. Hej, super. Tak sa máme na čo tešiť. Přesně tak. No, ideme k téme autosedačky. Jestli nemáme Máš žádné sú žiadne dotazy. otázky, kočiky. Na Dobré baterku ste autosedačky. odpovedali, takže nie. Môžeme Dobre, povedať. super. Tak, ak sa niečo budete chcieť spýtať, kľudne aj z kočárové verzie, keď prejdeme. Možná jenom ještě bych řekl, když už přecházíme na autosedačky, začneme určitě vajíčkama, to znamená autosedačky, jenom kvůli dotazům pro maminky, aby věděli, že začneme vajíčkama, budeme porovnávat Cloud T, Cloud G, potom budeme přecházet na pokračující sedačky, to znamená, to jsou pro maminky kolem roku až do 4 let, tam budeme porovnávat Sirona T a Sirona GI a nakonec se dostaneme k autosedačkám ten posledním, to znamená Solution T a Solution A E. ako prvé pôjdeme do auta, aby sme Dobre. behali hore-dole s tou kamerou a aby sme teda videli, že toto asi nechám na vás iba. Dobre, Dobre? jdem na to. Takže ideme. No a nyní si ukážeme vlastně pokračující autosedačku v autě Sirona GI. Ukazuji ji proto, protože je pro maminky velice oblíbená. A oblíbená je proto, že nám vyrovná téměř každý slov. Sirona GI totiž má úžasnou vlastnost a jde napolohovat, dá se říct, o 1 stupeň víc než téměř jakákoliv autosedačka na trhu. Rád bych řekl u autosedaček, natočím na kameru, abyste viděli, má nástupní polohu, otáčíme v protisměru jízdy. Určitě bych chtěl zmínit, aby maminky vydržely opravdu co nejdéle v protisměru jízdy, nejlépe opravdu až do 105 cm, protože je to nejbezpečnější cestování u rotačních autosedaček. Součástí Sirony GI jsou LSP systémy, které při bočním nárazu dokáží snížit ještě o 20% právě ten tlak na hlavu a na krk, na krční páteř, to znamená rozprostou tu sílu bočního nárazu. A Sirona GI je pokračující autosedačkou, to znamená, že je homologovaná už od 3 měsíců, nicméně doporučujeme zůstat ve vajíčku co nejdýl a pak přijít vyzkoušet do svého auta s dítětem autosedačku přímo na prodejně. Je to vůbec to nejlepší a nejbezpečnější varianta pro všechny rodiče. Takže Sirona GI, ještě jednou ukážu tu polohu, aby maminky viděly, že opravdu nám to vyrovnává sklon téměř všech sedadel v autech. Jinak je za úžasnou cenu a to už vám řekne Katka. Ahoj, můžeme jít na prodejnu. Poďme.
Takže ideme ku sedačkám. A viete, prečo som chcela, aby ste videli tú sedačku? Pretože ja som nám našla sedačku, ktorá stojí neskutočne dobré peniaze. To jsem se chtěl zeptat, na to jsem zmiňoval a říkal $399,95. jsem, že to řeknete vy, takže... 399,95 a našla som nám sedačku, ktorá nám pasovala. A to teraz budeme komunikovať dosť často s Mírkou na tému sedačky, pretože my sme ich mali. A teraz Mírka idete, teraz to bude aj mimo iných značiek, aby sme sa teda chápali a budeme teda porovnávať. Skúšali sme to do auta, bola to Maxikosy, bola to Britexka a bolo to Joy. Boli to všetky, dokonca ešte je Avova. A najlepšie to dieťa sadlo do tej Cybexky, to je prostě topka sedačka. Tak, Já jsem to zmiňoval právě v autě, protože ona oproti ostatním sedačkám, nebo dá se říct jako téměř jediná na trhu, možná ukáže tady, nevím, jak to bylo slyšet v tom autě, tady právě úžasný v tom protisměru jízdy. ale to je veľmi dôležité, aby sme teraz nepovedali a nehejtovali a to žiadne. No právě, že ne, já právě chci říct ten sklon, kvůli sklonu auta. Přesně tak, vyrovnává nám sklon auta, nevím právě, jestli to bylo slyšet v autě, že tam byl poměrně velký šrumec. A 90% autosedaček vlastně je v autě takto, zatímco vlastně Sirona GI má navíc jednu polohu. Určitě nejde o to, aby jsme někoho hejtovali, právě chceme vyzvednout vlastnosti Sirony GI. Ak máte šikmejšie sedadlá, presne, športové auta. Tu je najväčší problém podľa mňa v tom tých športových autách, že tie športové auta majú iný sklon ako napríklad ja v mojom aute, lebo ja mám rovné sedenie. Hej, čiže preto sme to chceli ukázať aj na mojom aute, že ako to vyzerá, ale úplne inak tie deti padajú v tých sedačkách, tak celkovo sú tam ufixované, keď je športové sedenie. Treba vyskúšať do auta autosedačku. A to je veľmi dôležitá vec prísť do toho obchodu najbližšieho, nekupovať cez internet. Zmiňoval jsem to, určitě dorazit, vyzkoušet do vašeho auta. Každý dítě je jinak veliké, jinak vysoké, každý auto má jiný sklon a proto vlastně tady je na výběr, vy jste jmenovali několik značek a vy chodíte, právě ty obchodníci, ty kteří chtějí tomu zákazníkovi vyhovět, jdou a vyzkoušejí tu autosedačku v autě, tak, aby pro jejich to dítě bylo to nejvhodnější. Aj práve Mírka vtedy skúšala všetky sedačky do auta, ale hlavne tam išlo o to, že presne aj títo mali taký sklon sedadla, ktorý naozaj je zriedkavý, ale sú aj takí klienti. Takže tam to pasovalo úplne super. Dobre, Ivan, toto bude celé asi o vás, lebo ja by som strašne chcela tým, že ste v Cybexe můžete specialista na autosedačky. Mne sa to tak Ivan je odborník v autosedačkách, takže ja som chcela, aby vám Ivan ukázal najpredávanejšie vajíčka a najpredávanejšie autosedačky. Ľudia, pýtajte sa, kým je tu, pretože naozaj je to super, že tu Ivan je. Ja prvý dotaz, ktorý budem mať za nás všetkých zákazníkov, zákazničky, poviem. Aký je rozdiel medzi Cloud G a Cloud T? Tak, máme je tady, chtěli jsme začít od miminek, takže určitě když se na ně podíváme. Že jsou rovnaké. Když se na ně podíváme, ty základní vlastnosti, co se týká bezpečnosti, jsou určitě rovnaké. To znamená, obě dvě mají LSP systém, tady je integrovaný, zde si ho otvíráme, to je to, co stejné. Obě dvě autosedačky jsou až do 87 cm, protože dneska všechny renomované značky dělají autosedačky do 85 až do 87 cm, protože pro vaše miminka je to nejbezpečnější. Je to proto, že anatomie miminek je vlastně úplně rozdílná od dospělých a vyvíjí se vnitřní orgány, hlavička má 25% vlastně váhy těla a velikosti, to znamená, že při čelním nárazu byste nikdy neměli šanci vlastně ty krční svaly, páteř neovlivní a ten shell systém, který je u vajíček, je velice důležitý využívat co nejdále. Doporučuji minimálně do 15 měsíců do 87 cm. A ty rozdíly mezi Cloud G a Cloud T jsou, že na izofixové bázi obě dvě autosedačky můžeme napolovat dvěma polohama. Cloud T má navíc jednu full life flat position, to znamená úplný leh, nevím, jestli to vidět, to znamená úplný leh na kočárku. A Cloud G můžeme udělat dvěma polohami, když někdo nepoužívá bázi, můžeme použít na pásech v autě, zatímco Cloud T má pouze jednu polohu na pásu v autě. Nicméně ta nejpraktičtější věc je určitě využít izofixovou bázi u obou dvou autosedaček. Mimochodem T řada má T bázi, G řada má
G-bázi. Nedá se to nějak míchat mezi sebou a obě dvě sedačky jsou v modulárních systémech, to znamená, že k obou sedačkám si potom můžeme dokoupit pokračující autosedačku, kterou je Sirona G nebo Sirona T. Juraj už to tady připravuje, děkuji. Můžeš tam určitě dát ještě, když tady máme tu bázi, dáme tam zatím, kde maminky viděli. Máme tam nějaké dotazy? Máme nějaké dotazy? Má Cybex len jedno vajíčko G, ktoré má certifikát do lietadla? Alebo aj nejaké iné vajíčka? Homologace do letadla má Cloud G. Je to právě o tom, že se to otestuje, aby ty maminky, jak jsme říkali, mohly lítat se svým kočárkem a měli svoji autosedačku. Potom tu mám ešte jednu otázku. Ano. Uvažujem nad kúpou vajíčka, neviem sa rozhodnúť, či Cloud Z2 alebo Cloud T iSize. No, může být ještě někde na prodejně určitě Cloud Z, taky výborná sedačka, nicméně autosedačka Cloud T už je nová generace Cloudů a já osobně bych určitě doporučil T, protože momentálně je to vítěz ADAC testu z loňského roku a pokud se bude jednat o tu bezpečnost, tak čím novější modely, tak je tam pravidlem, že se vždycky inovuje ta bezpečnost a šel bych do T. Nevíme potom, kde tu Cloud Z byste mohli ještě najít, možná někde na internetu nebo na bazaru. Určitě nikdy nedoporučujeme kupovat bazarovou autosedačku, nikdy nevíte, jestli je autosedačka bouraná nebo jakýmkoliv způsobem poškozená. Takže pozor na tohle, takže doporučujem už je Cloud T. Dá sa niektoré vajíčko polohovať v báze alebo len bez bázy počas jazdy? Obě dvě autosedačky mají dvě polohy. Můžeme se podívat, jestli to bude vidět na kameře. Tak, takže dvě polohy. Jedna, vrátíme zpátky druhá. To stejné umí Cloud T, to stejné umí Cloud G. To jsou dvě polohy. A právě bez té báze má Cloud G dvě polohy, Cloud T jenom jednu polohu. Máme tam ještě nějaké otázky, Mirka? Na vajíčka? Ktoré to vajíčko je najlepšie? Akože myslím od Cybexu konkrétne, ale ktoré? Obě dvě, co se týká bezpečnosti, mají obrovskou kvalitu. Obě dvě. Říct, co je nejlepší, jak se mezi nimi mají u kočárku. Každá maminka potřebuje něco jiného. Některá maminka potřebuje mít autosedačku, kterou často nosí, nepotřebuje třetí polohu. Maminka, která jezdí třeba Uberem, taxíkama, tak Cloud G je pro ní ideální, protože ji bude často nosit, bude ji používat na pásy v autě. Naopak zase maminka, která bude chtít sedačku, která je polohovatelná a budeme vědět, že ji bude používat často na kočárku, tak Cloud T je úžasná v té full life led position, to znamená, že má 3 pozice. Takže bylo by dobré, aby si maminka rozmyslela kterou. Nicméně, ať je to Cloud G nebo Cloud T, obě dvě jsou opravdu na vysoké úrovni. Potom tu mám, že polohovanie na kočíku ide do rovnakej polohy pri T-čku. Ano, jenom... Ako na základní, tak? Ne, na základní má dvě a když si ji vyndáme, jestli to ještě vyndáš, autosedačku, tak má ještě jednu polohu navíc a tam je právě ten full life led. Jo, to znamená, že na kočárku jde ještě o jednu polohu. Je to kvůli bezpečnosti, protože v té úplně plný ležící polohy nemůžou autosedačky v autě být. Dobré. Takže co se týká vajíček je komplet, kdyby náhodou nějaké dotazy, určitě se ještě ptejte a my pomaličku přejdeme na další autosedačky, to znamená Sirona G a Sirona T. Kalani, to ide to? Ide to. Viete, prečo tam bol počuť môj krík? To je taký mimo. Lebo mi prišla dneska postielka, tí, ktorí vám sledujú na Instagrame, tak sme to včera bavili sa. Tak došla mi elektrická postielka Formans, takže strašne som sa z toho vyšla. A hneď som poprosila Ačku, že či mi to už nemohla vypaliť. Takže ideme ďalej. Jsme rádi, že se těšíte a my pokračujeme v autosedačkách. Pokračující autosedačky, je to obrovský téma. Mít vložku, nemít vložku, jaký polohování. My bychom rádi upozornili na to, že je důležité všechny vložky, které jsou v autosedačkách, používat podle návodu. Když se špatně používá vložka v autosedačce, úplně změní těžiště, má úplně jiný bezpečnostní prvky, které jsou. Takže všechny značky, které vlastně jsou renovované, určitě mají na té vložce, dokdy se má ta vložka používat a používejte prosím správně. Mimochodem, všechny autosedačky, které jsou rotační, by se díky bezpečnosti měly používat v protisměru jízdy, tak jak my máme nastavit tady. A měly by se používat, pokud chceme 100% bezpečnost.
až do 4 let proti směru jízdy, protože jakmile, jak jsem zmiňoval, jiná anatomie, těžká hlava a při čelním nárazu se tělo opírá do sedadla v autě, i ta hlava se opírá do sedadla v autě. Naopak, jakmile jakoukoliv rotační autosedačku otočíme po směru jízdy, ztrácíme téměř 50% bezpečí. Bohužel tuhle informaci spousta rodičů neví, nebo ji nechce vnímat, ale je to až 80% rodičů před dovršením 2 let otočí autosedačku rotační po směru jízdy a to ztrácí 50% bezpečí. Takže vydržme v těch sedačkách, jinak rozdíly v Sirona T, v Sirona G, zase je to LSP systém, kdy tady je integrovaný. U autosedačky T-čkový si ho vystrčí vždycky na stranu k okýnku, chrání nám to boční nárost až o 25%. Sirona T-čková navíc má střížku, což je pro maminky, to je ta plusková, ano, a to je velice oblíbené u maminek. Mimochodem plusková má i mesh materiály, kdy právě ta ventilace vzduchu, která tam je, děti se nám v tom tolik nepotí, mimochodem děti se potí mnohem víc samozřejmě než dospělý člověk a mnohdy ještě ty miminka nám to neumí říct. Ale naopak, jak jsme zmiňovali před chvilkou, Sirona G a Sirona GI má navíc tu jednu polohu, která nám vyrovnává sklon, dá se říct, v těch šikmých sedadlech. Zase doporučujeme, přijďte na prodejnu, vyzkoušíme to do auta a upoutáme děti podle potřeby. Je tam nějaký dotaz? Pani sa teda k tým vajíčkám sa vrátime, sa pýta, že má Cloud Z, či tam musí byť tá novorodenecká vložka. Novorozenská vložka vlastně u Cloudu Z je do 60 cm, takže do 60 cm tam musí být, ale pokud má starší děťátko, tak to odendává. To znamená, já nevím, jestli to je úplně jako to dítě narozený, tak by tam mělo mít novorozenskou vložku. Pokud je to už 4měsíční děťátko, tak novorozenskou vložku nepotřebuje. Ale je to od 60 cm už ji nepotřebuje, do 60 ano. Potom to ísť po vajíčku do nej, alebo do... Tak, Anoris. Možná bychom se k tím mohli přesunout. Co myslíte, Katy? No. Máme ji tady, ukážeme ji, jo? Áno, môžeme. Takže se přesuneme, já svojí rychlou chůzí přeběhnem. A Peťka takto? Autosedačka Anoris. Je to věčné téma puptíkových autosedaček, nicméně jestli do ní před chvilkou jsem zmiňoval, spousta lidí si koupí autosedačku protisměrnou a zjistí už v 15 měsících, ve 2 letech, že ty děti jsou tam nespokojení, že pláčou, že zvrací, že chtějí koukat dopředu a otočí svoji sedačku po směru jízdy. My chceme, v Cybexu radíme, nebo je to nejbezpečnější, co může být, v Cloudu nebo ve vajíčku vydržet do 15 měsíců a pak máte právo volby, možnost volby. Chci protisměrnou, využívám bezpečnost protisměrné jízdy až do 4 let, nebo právě můžu mít autosedačku s airbagem. A když se mě ptáte, jestli bych si koupil autosedačku s airbagem, tak bych si ji určitě koupil, protože moje holky, já mám dvojčata, vždycky chtěli koukat dopředu, chtěli vidět to, co já. A to je ten oční kontakt vlastně s rodiči. Nehledě na to, díky systému a airbagu, který vlastně je v autosedačce, je to jediná sedačka na to, kterou má, tak vám zajišťuje stejnou bezpečnost po směru jízdy jako protisměrná autosedačka, což vám žádná jiná pokračující autosedačka na trhu nedokáže zajistit. A ten airbag právě funguje, možná byste se mohli podívat tady na kameře, na video, právě při tom čelním nárazu vlastně je to celotělový airbag, kdy při nárazu nám jde od nožiček nahoru, hlavička se posouvá pouze o 2 až 3 cm. Mimochodem při čelním nárazu v 5bodovém pásu se krční páteř posunuje až o 5 cm. Většinou se hlava dotýká nohou a při tom čelním nárazu většinou se ještě vykloubí ramena. Takže airbag nám vlastně chrání to tělo, celé tělo, tak, aby ta hlavička se posunula minimálně a ten airbag je nafoknutý studeným vzduchem. Když jsem četl nějaký dotazy, že samozřejmě v autě je horký vzduch, jsou popáleniny. Airbag v autosedačce je plněný studeným vzduchem a během pár sekund po nehodě se začne vyfukovat, aby děti mohly dýchat. Takže ano, za mě je to úžasná sedačka, inovativní.
Je to něco nového, na co si maminky budou muset nebo měli zvyknout a je to prostě skvělá věc. Ja by som chcel ešte podotknúť, boli také komentáre a či by ste tam dali aj svoje dieťa. A musím povedať, že ja som tam svoju Sofiu dal a je veľmi s tým spokojná a nemá najmenšie obavy. Jo, to jsem taky hodně četl, jo, jako v tomhle smyslu. Takže ano, za mě je to sedačka, když chci jezdit po směru jízdy, ano, jste. Ale na toto máme plány. Ano. My spolu. Budeme se těšit určitě do budoucna, budeme ji určitě více propagovat. A my máme niečo špeciálne na túto autosedačku, takže to potom by sme sa úplne, aby sme vlastne to ozrejmili tým ľuďom, že prečo je dôležité teda vybrať si aj povedzme túto autosedačku, tak to si určite povieme. Tak. Dobre? Máme k tomu nějaké ještě dotazy? Zatiaľ nie. Takže se vrátíme k pokračujícím sedačkám do 150 cm. Tak, ideme. Poďte. Jak nám to super ide, že? Tak. A my si nachystáme poslední řadu, protože ty autosedačky pokračující jsou vlastně zhruba do 4 let a děti nám musí, jak jistě všichni víme, jezdit až do 150 cm v autosedačkách. A zase máme tady dva druhy autosedaček. Je to z řady T a z řady G. Ty největší rozdíly u těchto autosedaček je ve vysouvání hlavičky. Zasekol sa. Ukáž nám a udělej to pomalej, aby maminky viděly, že se tady posouvají i záda. Ukážem to takto zozadu, to bude ľahšie vidieť. Tak. Jo? A pořád máme chráněný vlastně hrudník a krční páteř, zatímco tady ten systém u Gčka je, že se vysouvá hlava a chráníme celé tělo a hlavová opěrka se posouvá. Nicméně u Gčka je velice oblíbený systém polohování, kdy autosedačku mnohdy, jakoukoliv v autě, můžete položit jenom kam vás pustí ty záda toho sedadla. A zatímco to Gčko má vlastně systém a pořád ji můžeme napolohovat. Určitě bych u těchto autosedaček obou chtěl říct, že samozřejmě, jak jsme se bavili o té bezpečnosti, u obou sedaček je patentovaná opěrka hlavy, polohovatelná. A právě nám dokáže až 7krát zvýšit bezpečnost, když nám ty děti usnou, tak vlastně z 90% jsou někde vyosený z toho bezpečnostní zóny, padá nám ta hlavička, tak tady u autosedaček Solution je tento problém vyřešený, kdy ta hlavička krásně zapadá, děti nám v tom spí a ta bezpečnost je tam zaručená i pro ty děti až do 150 cm. Zase pokračujeme i v ochraně bočního nárazu, takže obě dvě autosedačky mají LSP systém, který dokáže při bočním nárazu rozprostřít tu sílu okolo autosedačky a první náraz jde do sedačky a potom to rozprostírá tu sílu bočního nárazu. Ja som tak strašne rada, keď to počúvam, že sme sa takto rozhodli to ľuďom ukázať, lebo toto video bude uložené. Lebo tam veľa ľudí písalo. A kdyby třeba byly nějaký dotazy potom pozdější, tak na ně můžeme zodpovědět, protože samozřejmě maminky teď třeba ani neví, na co by se ptali, ale napadne je to až během, já nevím, večera a budou si o tom povídat, takže budeme rádi, když se budete ptát a my budeme odpovídat. Ešte prejdeme k tej téčkovej, ano. Aby sme to teda ešte uzatvorili. Jak jsme to porovnávali, nevím, Katy, na co myslíte, možná ještě ty perforované materiály. Tak. To znamená, že ten pot, anebo respektive ten vzduch nám chodí právě těma lajnama, krásně to odebírá a je to až 6krát vlastně příjemnější pro ty děti. Dneska už to nejsou miminka tady v této kategorii, to je od 4 let až zhruba 10 až 12 let a tolik se nám nepotí. A ja mám otázku. Ano. Není tam síce zapísaná, ale ja mám otázku. Mám 4-ročné dieťa, príklad, hej, teraz som mala taký dotaz. Mám 4-ročné dieťa a môžem ho dať na podsedák? A prečo nie na podsedák? To je, aby sme to vysvetlili, hej, že aj toto sú jedna z tých otázok. Podsedáky splní pouze zákon. Tak. To znamená, že vám to vyvýší jenom proto, že aby šel ten pás, který je v autě, který dám dospělým jde, tak ten pás jde vlastně přes ty ramena, aby to nešlo do krku a splňuje to pouze jako zádržný systém, jenom zákon. Ta bezpečnost je vždycky v autosedačkách, které jsou tohoto typu, to znamená, máme ty V systémy, které nám rostou s těmi dětmi a jsme krytý, ať už je to krční páteř, hlavně hlava a krční páteř, ty důležité věci jsou krytý u všech renomovaných značek. A podsedák nikdy. Prostě ten podsedák vám splní jenom zákon, ne bezpečnosť. Presne tak. Ďakujem. Není zač. Ja som vedela, lebo to treba to ľuďom vysvetľovať. Lebo nie každý sa tej tematike vyzná, pozná to a je to naozaj veľmi dôležité povedať, že prečo nie podsedák.
lebo ľudia majú pocit niektorí, že proste už môže to dieťa na pozadák, takže v žiadnom prípade. Radšej si kúpte rozdiel 229 €, 279 €. Táto sedačka spĺňa všetky bezpečnostné prvky, ktoré má a je za dobré peniaze, takže tak. Ale ani všetko? Za nás všechno, jestli nejsou dotazy. Ešte ma napadlo, či si nechcel tie stoličky. Ale pozrite sa. Tak jestli maminky ještě to zajímá, tak jdeme ještě na stoličku. Tak, to poďte, lebo to Juraj mi 3-krát dneska pripomenul a ja som zase zabudla. No, Juraj, a toto Ideme. necháme pre teba. Dobre, ja to dám tu do svojho. Jasné, lebo ty si sa na toto strašne tešil. No, áno. A myslím si, že to má aj veľký úspech aj u teba. Áno. Takže... Zasa nebudeme rozprávať, je to produkt, ktorý naozaj veľmi dobre predávame. Ale zase si povieme, že nie všetky farby sú so skladom. Tak to poďte, tak tu do sviečka, do svetla. Tak. Ešte som tu videl... Bouncer nemáme. Bouncer nemá? Nie, Dobre. bouncer nemáme. Takže toto je náš produkt, ktorý sa volá Lemo do domácnosti pre každú maminku. Myslím si, že je to super produkt, lebo od narodenia máme od 0 do 99 rokov, chceme využívať. Nosnosť 100 kg, takže nemusíte sa báť, aj kebyže ja si na to sadnem, keď to dám dole, aby ste vedeli, že to tak aj je. Ono to tak je. Ja som natáčala toto s týmito videá, takže som si tam sadla. A teda ja 20 kg nemám. Já jsem se do toho nechtěl zapojovat, ale já jsem jediný, kdo má 100 kg, takže kdybyste to chtěli vidět, opravdu si na to sednu. Dám si dole túto ležičku a môžeš to potom vyskúšať. Jasné. Já už jsem tady v tom nechtěl figurovat úplně, ale těch 100 kg mám jediný prostě, no. A proč? Protože se mám. Dobre. Páči sa, vyskúšaj ho. Děkuji, takhle dolů, jo, tak to mě budeš muset z toho zvednout. Ne, já jsem chtěl jenom ukázat, že se maminky nemusí opravdu bát, že ty židličky jsou velice kvalitně udělané a jsou opravdu od narození a my říkáme až do 100 let, protože to mnohdy si na to sedávají i ty maminky, protože mají 2 židličky, krmí svoje děti a využíváte tu sedačku dlouhodobě. Je tam veľmi ľahké, ešte podotnem, polohovanie vlastne sediacej, ale aj vlastne nožičky. Vidíte, že ľahko sa dajú polohovať. A pri tejto verzii, čo sme tu mali teraz, to bolo vlastne učiaca vežička, ktorá dodatočne sa kupuje. Vlastne nie je súčasťou toho 4:1 balíku a zase veľmi ľahko sa len otočí. Tuto máte drážku, ktorú nájdete, tam zasunete a sa len, teraz to otočím, aby to bolo zase ľahšie vidieť, takto, len ľahko upevní. A nemusíte mať doma 500 gramov. Takže spĺňa to veľa funkcií, týmto smerom takto ako je, vlastne k nejakému pultíku, alebo že kuchynský, že pomáha keksiť. Nastavíte si vlastne v Samozrejme. podstate, čo je super, tak toto. Áno, to je silikonové. Áno. A to je súčasťou. To je súčasťou vlastne tejto učiacej vežičky. Tak, aby vám Môžete rovno odpovedať, pani sa pýta, že čo je súčasťou tejto stoličky a čo je potrebné dokúpiť. Dobre. No, u Cybex Lemo sú najviac predávané a tam vám najviac odporúčame 4 v 1. 4 v 1 je vlastne samostatná stolička, je tam bouncer, ktorý teraz my nemáme, ale Peťulo, poď na chvíľku tuto, aby sme to aspoň takto ukázali, že čo je bouncer. Bouncer je vlastne v podstate lehátko. Toto lehátko, ktoré viete na tú stoličku zapojiť. Je tam set, Toto už je 3 v 1 vlastne tá variácia. Hovorím o 4 v 1, takže je tam 4 v 1, je tam set, je tam samotná stolička, je tam set, je tam pultík, je tam bouncer. 4 v 1 je najpredávanejšie a je to pre rodičov, ktorí od začiatku vedia, že budú využívať tú stoličku. To znamená, že na túto stoličku si viete nakliknúť ten bouncer, ktorý je súčasťou a viete s tou stoličkou pracovať a je to namiesto stoličky od narodenia. Ten bouncer je obrovská výhoda, tá, že v tom bounceri sú už aj popruhy. A ten bouncer používate až pokým dieťa nesedí samé. Ako náhle dieťa sedí samé, bouncer vykliknete a dáte si tam tento set. Bože, ja som zabudla, jak sa ten set volá.
my to máme tak špeciálne nazvaté, do tohto setu môže ísť dieťa len, ktoré samostatne sedí. Dokúpite si k tomu popruhy a používate tú stoličku, dokedy je potrebné. Keď už dieťa je väčšie a už nebude sedieť, viete ju použiť tú stoličku takto, ako to je. Polohovať vlastne podľa výšky. Presne tak. Dieťaťa aj vášho stolu doma, čo máte. Potom máme set 3 v 1 a 3 v 1 je toto. Táto stolička je 3 v 1. Čiže obsahuje samostatnú stoličku a tento set. A potom máme samostatnú stoličku a to je vlastne toto. Tak to vidíte. Keď sa vrátim naspäť k tomu 4 v 1, prečo je to také super a prečo my to veľmi, preto aj to predávame, lebo to 4 v 1 obsahuje ten bouncer, to je vlastne lehátko. Hej, tak by som to povedala, aby teda ľudia vedeli, že to je lehátko. A to lehátko si viete kúpiť nožičky a používať to aj ako samostatné, lebo ten bouncer viete iba vykliknúť jedným klikom, nasadíte to na tie nožičky a viete to používať ako lehátko. Takže preto je to tak strašné. 399,95 stojí len 4 v 1 a 99,95 stojí lehátko. To znamená, že za 500 €, minus keď vychytáte nejakú zľavu alebo registračná zľava, viete kúpiť produkt, ktorý viete reálne používať až do školského veku dieťaťa. Vlastne aj za stôl sa to vie používať, keď to dieťa to bude rásť s tým dieťaťom. Presne tak. Presne tak. A Peťo vám niečo ukazuje, Čo som? že máte rozopnutý bol. Zlatý. A toto je stolička len. Za mňa najlepšia stolička, aká kedy je. A pevne verím, že Cybex príde aj s nejakými novinkami. Ale tak to už vlastne oni vedia, že čo všetko prináša tento rok sa na trh. A tým by sme to mohli ukončiť. Ja si myslím, že áno, pokiaľ sú nejaké otázky ešte. Jedna na Ivana, keď sem teda príde. Už jsem tady. Doufám, že to zvládnu. Autosedačky montovať za spolujazdca alebo za šoféra? To, co statisticky je, co se udává, tak určitě za spolujezdce. Protože je to jakoby nejbezpečnější sedadlo statisticky. Určitě nedávat nikdy na přední sedadlo, protože prostě je to sedadlo smrti, ať chceme nebo ne. Tam ten řidič při jízdě vždycky uhne a vždycky se snaží. Nikdy, i kdybyste řekli, já určitě jako budu chránit své dítě, nikdy to nikdo neudělá, půjď se ve záchově, jak říká Katka, vždycky uhejbáte a uhejbáte do strany, tak abyste chránili svůj život. A statisticky nejbezpečnější sedadlo je prakticky to uprostřed vzadu, ale to je proto, že tam jezdí nejméně pasažérů a hned za ním teda, jako pokud se ptáte na autosedačky, tak se doporučuje vždycky dát do kříže, takže za spolujezdce. A keď tá maminka ide, že sama autom a to bábätko vedľa seba mať, môže? Lebo nemala byť? Doporučuje se to dávat vždycky dozadu. Prostě čelní náraz je vždycky to nejhorší, co vás může potkat a vždycky nám jde o bezpečnost, co se týká autosedaček, pohodlí až na druhé straně. A hlavne potom, keď už teda niekto tam vyháva to dieťa, tak si vybrať naozaj bezpečnou autosedačku. A vypnout airbag a teď prvkuje tohle, ale já bych opravdu vůbec to nedoporučoval dávat dopředu, jenom proto, že to dítě chci mít vedle sebe. My všetkých zákazníkov sa snažíme vysvetliť im systém Isofixu. To znamená, ak mám Isofix, radšej si to auto zastavte vždycky. Proste, keď to dieťa plače, existujú zrkadielka, vidíte na to dieťa, nemierka. Keď vám plače dieťa, zastavíte, ukludnite to dieťa a myslím si, že dá sa proste s tým dieťaťom pracovať, aj keď je tá žena sama, lebo však ženy tiež sa presúvajú, ale naozaj, ak máte Isofix, tak využite ten Isofix, že ho máte v aute, radšej si zastavte. Však kam sa máte ponáhľať, kam sa máme ponáhľať všetci. Je to tak. Takže tak. Všetko. Děkujeme za pozornost. Ďakujeme. Papa, čaute. Uložiť. Nie, to najlepšie. Tak a teraz čo? Naozaj chcete uložiť? Áno, Naozaj.